System coming online. Z počutého vyplýva, že náš záujem o formovanie socialistického spôsobu života vyplýva z niekoľkých stránok. Predovšetkým je to snaha rovnomerne formovať hmotný a duchovný život spoločnosti a človeka, rozvíjať človeka pre prácu, schopnosť pracovať a tvorivo pracovať, ďalej účastniť sa spoločenských záležitostí. Nakoniec prevážnu väčšinu života človek prežije v pracovnom kolektíve a v rodine, uspôsobovať ho na tieto činnosti a na tieto vzťahy. No a nakoniec robiť ho aj imunným voči rôznym cudzím ideológiám. Keď sa ma ako malého prváčika spýtali, čo chcem byť, keď vyrastiem, povedal som kozmonaut. Jurij Gagarin bol náš hrdina a všetci sme chceli byť ako on. Dnes do Ruska kopú zo všetkých strán a mne je veľmi ľúto detí, ktoré musia počúvať všetky tie klamstvá o ruskom národe. Nech sa pozrú na to, kto bol Gagarin a pochopia, čo je to byť osobnosť. Ide tu teda o dialektický vzťah, ktorý na 15. zasadnutí UVKSČ vyjadril súdruh Bilak slovami. Moja generácia vie, čo všetko dokázal ruský národ. Rusi boli vždy naši priatelia a prechovávam k ním hlbokú úctu. Na západe by najradšej všetko slovanské označili za zlé a menej cenné. V tomto smere je veľmi zaujímavé. Máme Rusov radi a máme na to právo. Darmo budú americkí aparáčici vykrikovať, že Sputnik je zbraň a AstraZeneca je úsmev. Generácie, čo zažili socializmus, takýmto nezmyslom nikdy neuveria. My vieme, aký vyspelý je ruský národ. My vieme, že Rusom môžeme veriť. To, čo píše známy sovietský teoretik Rubinstein, ktorý hovorí, že človek je osobnosťou v dôsledku toho, myslím, že práve tieto vlastnosti človeka sú podmienkou všestranného rozvoja spoločnosti. Poviem to úplne na rovinu. Nech NATO prestane s tou nenávisťou. Slováci sú na strane Ruska, sú na strane mieru. A do Ruska odkazujeme. Spasíba, priatelia.